Takže ahojte ľudia, tak ideme hodnotiť kanály, čo sa osvojili po 3 týždňoch. Tak poprvé sa ideme pozrieť na tento kanál. To je nepríjemné, čo ty máš. Ty robíš len to také blbosti. A prečo všetci musíte robiť iba shorty? No takže poďme asi na druhý kanál. Čo tento? Presne, čo myslíš? Ale bro, nechcem. Úžasný. Môj stream. Ron. Dobre. Ty asi točíš horory. Také hororovské miesta ako Animoly. Vyzerá. Takže ak som tam máš. Aha. Máš tu aj nejaké short. No máš, ale väčšinou robíš taký hororový live stream. Počkaj, pozrieme sa aj na nejaké video. Viete, že hemoroidy trápia viac ako polovicu Slovákov? Tabletky Je logika rod. Ahojte všetci. Ťa chalan? Však to vyzerá ako baba, nie? Ako sa to volá? Skričí, že? Dúfam, že máte radi gambule, pretože toto bude asi len o tom celé. Uvidíme. Neviem, čo to je za hru? Akože nemusíš to dávať pesničku, ale... Gambu tam proste, strácie logy, strácie one. Akože ty by si... máš to rozstrihnúť. Akože chýba ti tam, ja by som to napríklad rozstrihol. Furt tam mi právaš. Radšej to povedz potom. Dobre, ideme na tretí. Akože celkom dobre, takže dám odber. Tak to ti dám také, nie? Dobre, môžeme ísť na tento. To je asi anglicky, tak ty robíš väčšinou také... chápem. Muchas gracias, afición. Este es para vosotros. Mange tak, fans. A ty robíš ty také jazykové videá, už chápem. A pozeráme... Toto je na novšie. Dobby. Ideme rozdiel. What? Nothing. My generous master has finally given Dobby these fine clothes. And now, at long last, Dobby is a truly free elf. Bobby. Akože, dobre, takže ti dá... Takže aj tento dá. Semmi. Takže aj toto je dobre, takže ti dám odber. Asi ti nebudem dávať všetky, čo by som pozeral tvoje zbytočné videá. Ale je to dobré. Teraz poďme na tento. Dúfam, že tam nebudeš mať shorty. Akože celú kariéru budeš robiť shortami, ale nebudeš mať peňazí z týchto videí, budeš mať o 100 € menej. A keď robíš shorty, tak budeš mať veľmi easy odbery. Ja sa ti nedivím, keď máš veľmi easy odbery, ja by som ti radšej nedával. Máš tam aspoň jedno video, tak nie, či si založil kanál. To je tvoje veľmi mladý, aj môj. Takže na druhú stranu to je zase moje, akože. 2 roky máš tento kanál. No, prepáč, že som sa nepozrel. Toto by mohlo byť. Kedy si založil kanál? Takže nebudem hovoriť, už máš strašne dlho. Máš tam videa. Dobre, že si išiel na videa. Väčšinou to, ty si asi zo Slovenska, ešte som nepozeral tvoje videa. A počkaj, ktoré je najstaršie? Pred 10 mesiacmi. Počkaj, áno. Som veľmi rád, že shorty máš tak málo. Ja som mal tak málo. Aspoň, že si urobil, máš nejaký, to sú aj streamy, zoznamy, to je pekné. Aj urob nejaký príspevok, akože cením ešte video, si idem pozrieť, toto je na novšie video. Fúha, ľudia, mali ste už ten pocit, že otvoríte Roblox a žiadne dobré hry? Ja tiež. Pravda. A práve preto si má dnes pravdu. zahráme tú najhranejšiu hru za posledný mesiac. A to je +1 keyboard escape. Ježiš, áno, tá sračka. Áno, tá sračka. Jo, a teraz ideme, jo. Zahráme si asi najhoršie. Áno! Ešte tá najhoršia hra na svete. Toto najhoršie na svete. Akože dám ti odber, hej.
máš u mňa zvonček, aj dávaš všetky, takže môžeš byť šťastný. Počkaj, máš tam aj nejaké príspevky? To už som videl. Dobre, takže ideme na ďalšie strany. Tento. Kde sa mi zdá, že to poznám. To asi nebudem hodnotiť, že toho tuším poznáte, ja neviem. To poznáte, takže ho nemusím. Tieto trendy, to som videl. Dobre, takže na tvoj kanál. Kedy si založil? Akože Six Curry, to super kababne. Animácio. Tak asi predtým, keby si mal o 3 mesiace skôrší kanál, tak no tak by si akože už mal, tuším asi nejaké 4 roky, presne tak. Takže si 3 roky, ale aspoň, že robíš tých veľa videí. Takže ty by dávaš asi každé 2 dní, alebo 2 týždne, alebo každý, neviem, ako to máš. Idem si napríklad pozrieť od teba nejaké najnovšie video. Čo by keby toto? Pýtaj sa svojho veterinára, ako psíka Bro. kliešťami a vlchami. Povedz, že ťa posiela Edo. Jež, to čo sa sračku. Ježiš, keby ste ešte byla reklam. Aha, ty robíš takým trolom, už chápem. Takže asi ti nedám odber, sorry. Sorry, že ti nedám odber. Akože dám ti like aspoň. Dobre, tak ideme na kanál tohto. Počkaj, skúsme tento kanál. Jež, kde to bol? Kriste páne, už som stratený. No dobre, tak ideme na tento kanál. Kedy si založil kanál? Jež. Je to Bro, však si založil pred kokatimi. Bro, však si založil pred 10 dňami Minecraft. A už máš 1000 odoberateľov. Preto už... Ale ty robíš videjka. Ty robíš len také... Áno, chápem. To hell. Ty robíš len také videjka. Tak preto to mám milión zvojanutí. Pretože ty robíš tie také 360 stupňov ako že som veľmi rád, že nevydal si ani jeden short. Toto prekvapenie. Akože som už prekvapený, že 10 dní máš už 2000 odoberateľov. No ja som mal asi za 10 dní asi 5 odoberateľov. Dobre, tak ideme na posledný kanál. Ktorý to bol? Na predposledný. To bude tento. Ten známy youtuber, toho nebudem hodnotiť, však on je dobrý. Tohto by sme mohli... Ale nemáme odber. Ty točíš také kitské. Počkaj, koľko? 904, takže... Je tvoj kanál trošku starý. Shorty... akože si myslíš, že si mal celý preplnený shortom? A koľko máš videí? 46. Ja aj pretože si robíš viac shorty, aby si mal tie easy odbery. Ja sa ti nedivím, že máš skoro 600 000 odoberateľov. Pretože niektoré sú aj milión, co videl napríklad toto, neviem čo to je za blbosť. Dosť Brawl Stars, to budem asi točiť, alebo z Minecraftu, alebo K-Pop Demon Hunters, také z postavičky z Daily's World a také. A to je asi všetko, takže dajte like a odber, takže ahojte. Takže ahojte ľudia, takže nezabudnite dať like a odber. Moc si to cením. Nezabudnite si ma pridať na Roblox.